aj tak sme si išli ako keby každý tú svoju časť, vieš, že proste ona sa strašne tešila na slony a byť v ich blízkosti a to je proste niečo, čo ja necítim, že by mala pri mne, vieš. Bobo! Hami? Ešte! Ešte! Bolo to super, naozaj. Ty máš fakt, že rada, strašne rada. Hej. Zvieratka. Hej, mám. Niekedy je to jednoduchšie, ako mať ona rada ľudí, alebo rád ľudí. A tu nie, ale taká zvieratka sú zvieratka. Akože, čo sa týka Iskry, ona tam bola na začiatku. A jednoducho, všetkými vecami, ktoré sme si akože nejako prešli a jak sa spoznávame, tak zisťujeme, že tá iskra proste vyhasína. A nečakal som, že to príde tak skoro. Je to niečo, že ty si sem prišiel s očakávaním, respektíve, že si niekoho nájdeš? Ako je to... Je to niečo, čo nechceš v podstate akože zažiť.